Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Zviera. Bir fare ve bir fil. Nejaká myš a nejaký slon. Nie je to veta, môžem dať malé a nejaký slon. Aslan. Lev. Hindi örümceği yer. Moriak je pavuka. Moriak je ako Turecko v angličtine. Pavuka je už dávam turecký slovosled aj do angličtiny. Örümce. Pavuk. Myš je chlieb. Fare. Chlieb je ekmek. A je fare ekmekier. Moriak je pavúka. Hindi. Pavúk je örümcek. Lenže my tam máme toho pavúka, tak spoluhlásková mutácia k sa nahradí za g zmekčením. Chýba ešte koncovka a je medveď je myš. Medveď je a je. Myš je fare. Lenže je to tá myš. Potrebujeme spojovaciu hlásku j a koncovku. A posledná veta, to je pavúk. O, bir, örümcek. Toto bola pavúčia lekcia. Perfektne.